Vítajte pred Národným futbalovým štadiónom, vítajte na námestí pred znovuzrodeným tehelným polom. A v tejto chvíli mi dovolte možno trošku histórie. Totižto to pôvodné tehelné pole sa začalo stavať ešte v roku 1939 na okraji Bratislavy. V tých časoch spôsobené to bolo samozrejme aj nemeckou okupáciou pravého brehu Dunaja. No a prešlo, dá sa povedať, že veľmi pútavých 80 rokov, lenže tehelné pole v roku 2013 začali búrať. O 3 roky neskôr však začal rásť tento nový futbalový stánok pre všetkých fanúšikov. Tak poďme si ho teraz pekne predstaviť. V rámci zvýšenej bezpečnosti a diváckeho štandardu bude mať každý fanúšik lístok s označeným gateom, musí ho priložiť sem a zároveň sa pozrieť do kamery, aby sa načítali jeho biometrické údaje. Nachádzame sa v Belasom kotli, kde to dúfam bude poriadne žiť aj počas zápasov slovenskej futbalovej reprezentácie. No a je čas na prvú vychytávku, pretože táto plošina veru nie je pre kameramana. Tak priatelia, z tohto územia sa nebude vyrábať televízny signál, je to totiž meka lídra kotla. O komfort fanúšikov bude dôkladne postarané, každý sektor má totiž svoje vlastné toalety a čo je najpodstatnejšie, na štadióne je celkovo 27 bufetov. Novinkou moderných štadiónov je tzv. Cashless systém, to znamená, že doba cashu skončila a hotovými peniazmi už ani v bufete nezaplatíte. Musíte si zaobstarať na štadióne kartičku alebo platiť platobnou kartou. No ale vo finále vám nič nebráni, teplé pivo, studené parky, nie, srandujem, určite to bude fajn. Dovoľte mi jedno dôležité vysvetlenie, totižto niektorí stále spochybňujú, že toto je vlastne stavenisko a nemalo by sa tu vôbec hrať, ale skutočnosť je taká, že ešte v novembri 2018 Bratislava Nové Mesto vydal predbežné povolenie na užívanie štadióna, takže všetko je v poriadku napriek tomu, že sa s prácami ešte neskončilo a štadión nie je úplne nablišťaný, ale je bezpečný a je pripravený na využívanie. No a teraz momenty, na ktoré ste asi všetci čakali, exkluzívny pohľad do zákulisia a útrop tehelného pola. Toto je priestor recepcie, kde sa veľmi intenzívne finišuje, ale do nedele by malo byť všetko pripravené. Poďme sa pozrieť ďalej, pretože som tu zbadal nádherný veľký znak a sám som zvedavý, že či to bude ako v prípade mnohých svetových klubov, že nesmiete prejsť po tom znaku. Znak býva väčšinou posvätný. Najvyšší čas ukázať si kabíny. Na štadióne ich je celkovo 5 a pozor, toto je asi tá najdôležitejšia šatňa slovenskej národnej reprezentácie. Okrem toho je tu veľká šatňa domácich, veľká šatňa hostí a ešte plus 2 juniorské. Na pôvodnom tehelnom poli hráči vychádzali na trávnik z toho legendárneho tunela. Dnes už je to úplne tradičná forma, ale pozrite sa na tú nádheru. 22 500 miest a trávnik dovezený z Holandska, 28 kamiónov. Skontrolujem zastrihnutie, no neviem, či by bol Guardiola spokojný, hlavne nech Ševela s Hápalom budú. Z tohto miesta stále dýcha história, pamätníci určite spomínajú na legendárne federálne derby a 60-tisícové návštevy. No a hlavne je tu zásadná zmena, štadión je totiž otočený o 90 stupňov. Legendárna svetelná tabula bola kedysi presne tam hore. A kto si priplatí, bude môcť využiť jeden z týchto 42 skyboxov. Ale výhľad úplne exkluzívny, či už na futbal, koncert alebo nejakú inú veľkú show. Tak a toto je prezidentský skybox. 310 metrov štvorcových, výhľad parádny. Od smedu sa to neumre a predpokladám, že ani od hladu. Čekneme ešte výhľad. Posledné podvečerné úpravy. Teraz šepkám, pretože ideme do tajnej miestnosti, do ktorej teda nemá prístup len tak hocikto. Totižto
Viac ako 300 kamier bude dávať pozor na bezpečnosť divákov s rozlíšením, ktoré stanovila UEFA, minimálne 120 pixelov. Kamery zaberajú proste len jednu časť, hej, že sú rozdelené napríklad len jedna kamera na, som povedal, sektor, ale s tým, že sú vlastne vysokofrekvenčné, vysokým rozlíšením, to znamená, že vlastne zrazu aký pokoj, nepočuť všetky tie vysávače na tehelnom poli sa intenzívne pracuje, finišuje, upratuje. Teraz sa nachádzame v televíznej miestnosti, kde sa jednak koordinujú všetky LED svetlá, samozrejme svetelná tabula, výsledkové skóre. No a tu v samom rohu bude režisér daného prenosu. Vítajte v mojom detašovanom pracovisku. Luxusné, perfektné, moderné televízne štúdio už v nedeľu proti Trnave. Prvýkrát premiérovo. Mojimi hostiami na stanici Orange Sport bude Samuel Slovák a Martin Polievka. Pre všetkých milovníkov escape room je tu dokonalé bludisko, sme rovno pod strechou tehelného pola, ale do týchto priestorov sa dostanú iba televízni kameramani a technici. No poďme sa voziť. Program je tu zabezpečený. Niektorí spochybňovali viditeľnosť na štadióne, ale je to tu podobné ako napríklad na centrálnom dvorci vo Wimbledone. Aj z posledného radu vidíte na celé ihrisko vrátane brány. Je to presne 100 rokov od založenia bratislavského Slovana a 50 od neuveriteľného víťazstva v pohári víťazov pohárov. No a čo si treba zaželať? Nech tento štadión je svedkom úžasných nielen športových, ale aj kultúrnych zážitkov.